Jedného dňa pri káve a pri malej kofole, na kus reči pre radosť podľa našich zvykov, s nápadmi vo vreckách a drobákmi na stole sme zakladali skupinu komikov. Všetkých našich fanúšikov sme poznali osobne, to boli hlavne kamoši a rodina. S ním sa dodávali tí, čo cítili to podobne, takto obyčajne sa náš príbeh začína. Stále sme tu my, stále nás to baví, máme do toho všetko a preto to má toľko šťavy, že sa môže napiť každý raz, zostať s nami hore, tancovať do rána až do úsvitu na obzore. Nikdy sme nepotrebovali na tvorbu nejaké stavy, nikdy sme nepodláhli na robot na divej slávy. Stále chodíme hrať ku vám domov a keď sme zdraví, vždy budeme free, lebo sme to my a proste nás to baví. Fandovia už nie sú, čo kedysi bývali, vtedy na Messengeri sme si s nimi kývali. Bol to čistý sapor, držím palce, je to top, dnes sú to nároky, eto nerob, toto rob. Vtedy to boli desiatky, dnes sú ich tisíce, píšu nám, že máme byť sami sebou a síce hneď za tým stojí, čo by sme mali robiť podľa nich. Tak chcúme samých sebou, alebo tých nimi zmenených. Stále sme to my a stále nás to baví, dávame do toho všetko. To má toľko šťavy, že sa môže napiť každý ja zo srdc s nami hore. Tancovať do rána až do úsvitu na obzore. Nikdy sme nepotrebovali na tvorbu nejaké zdravy, nikdy sme nepodláhli darom pod manivej slavy. Stále chodíme hrať ku vám domov a keď sme zdraví, vždy budeme free, lebo sme to my a proste nás to baví. Máme to vraj robiť jak kedysi, vraj to bolo top a vraj každý si prišiel vždy na svoje. A práve tu visí otázka, že čo je dnes iné jak kedysi? Nič, fakt nič, kámo nič, sme pre jedného originál, pre iného gíč, ale dík za klik a krič, ak sa ti aspoň trochu páči tento bridge. Vždy budeme free, lebo sme to my a proste nás to baví.